videu predstavíme nadstavbu Grove Base HUD pre Raspberry Pi Zero. Samotnú dosku Raspberry Pi Zero sme predstavili v jednom z predchádzajúcich videí. Táto doska umožňuje jednoduchú konektivitu rôznych senzorov, akčných členov, displejov a ďalších zariadení, ktoré využívajú rôzne komunikačné rozhrania. Doska je relatívne cenovo dostupná. Dá sa vlastne priamo cez 40-pinový konektor nasadiť na dosku Raspberry Pi Zero. Na doske je 8 konektorov pre moduly Grove, 2 sú pre digitálne vstupy a výstupy, 3 konektory sú pre analogové vstupy, 1 konektor je pre PWM výstupy a je tu ešte konektor pre komunikačné rozhranie i na druhu C a UART a vpravo vidíte ešte konektor, pomocou ktorého je možné prehrať firmware v mikrokontroléri na tejto doske, takže tu sú digitálne analogové vstupy, potom tu je PWM výstup konektor, konektor, na ktorom je komunikačné rozhranie i na druhú C, napríklad na pripojenie rôznych displejov a konektor UART pre sériovú komunikáciu. Vpravo je konektor, ktorým sa dá nahrať firmware alebo hladiť mikrokontroler, ktorý je na doske kvôli analogovým vstupom. Tu je pohľad na tandem dosky Raspberry Pi Zero s nasadenou doskou Grove Base HUD pre Raspberry Pi. Takže je to takýto kompaktný celok. No a môžete vlastne pripájať rôzne moduly. Za tých 10 či koľko euro dostanete len v podstate tú rozširujúcu dosku pre Raspberry Pi Zero. No a môžete používať moduly z rôznych súprav, napríklad z takejto súpravy pre Arduino, pretože tie moduly sú kompatibilné. To len tak pre zaujímavosť, v podstate pod displejom tu je podobná doska pre Arduino Uno v inom konštrukčnom formáte. Tiež sa to pripája cez tieto štvorpinové konektory a rôzne typy tých senzorov, akčných členov, reproduktorčekov a podobne. Alebo si môžete kúpiť nejakú takúto súpravu, ja neviem, 20, 30 alebo dokonca 40 modulov, kde sú displeje rôzneho druhu, rôzne senzory a ďalšie komponenty, merač vzdialenosti, relátko, RGB, pásik, joystick a podobne. Takže možností je veľa. Je to hlavne pre ľudí, ktorí sa trocha boja zapojovania, čiže nemusia nič spajkovať, stačí len poprepájať to káblikmi a žiadnu chybu nemôžu urobiť. Ani vtedy, keď zasunú modul do nesprávnej zásuvky, napríklad analogový vstup do inej zásuvky, proste nebude to fungovať, ale nič sa nestane. Takže môžem to vyskúšať. Pripojím monitor cez redukciu z mini HDMI na HDMI. Pripojím klávesnicu a myš cez USB. Tam dám spoločný USB dongle. Používam takúto klávesnicu s tým červeným mini joystickom, takže môžem ovládať. Ako prvé je potrebné nainštalovať knižnicu, keďže vlastne v tom operačnom systéme Raspberry Pi OS mám prehliadač webového obsahu, tak môžem priamo kopírovať príkazy. Ja použijem na zobrazovanie, aby som to nesnímal kamerou, takýto video graber, aby ste to dobre videli, takže tu je to už priamo zgrabované, takže mám stránku výrobcu SID Studio. No a tu sú vlastne ten podrobný popis hardvéru. Potom je tu popis architektúry a v podstate príkazy, pomocou ktorých je možné nainštalovať podpornú knižnicu priamo online z GitHubu, takže v podstate skopírujem túto sekvenciu príkazov a vložím ju do terminálového okna ako príkaz, no a vlastne sa mi stiahne táto knižnica. Tá knižnica mi vlastne v takejto základnej podobe je tam aj s príkladmi. Stačí mi pre základné moduly. Pre niektoré moduly potom ešte budem musieť doinštalovať MR
AA knižnicu od Intelu, to je napríklad na senzor teploty a prípadne ďalšie knižnice. Takže postupne sa mi vlastne nainštalovala knižnica. Idem sa prepnúť do zložky a pomocou príkazu Grove počiarnitko a tabulátor mi to vlastne vypíše všetky príklady. Môžem si to pozrieť aj v aplikácii podobnej prieskumníku, ktorá je tiež súčasťou operačného systému. Čiže keď idem do zložky Grove, tak tam mám jednak príklady pre rôzne moduly, no a potom ešte ďalšie podadresáre. Pripomínam, že knižnica je umiestnená v iných podadresároch, čiže vyskúšam jednoduchý príklad na blikanie LEDkov, čiže k digitálnemu výstupu pripojím LED diód, teda modul s LED diódou a vyskúšam tento program. Samozrejme, potom môžete vyskúšať rôzne programy pre rôzne moduly, aké máte k dispozícii. Tu je aj link na step-by-step inštaláciu tých podporných knižníc. Tam si treba dobre všimnúť tento obrázok architektúry. Tam je vlastne tá vrstva MRAA a UPM, čiže ak vám v niektorých príkladoch bude vyžadovať, že nemôže nainštalovať UPM, tak je potrebné z GitHubu alebo z relevantných stránok stiahnuť tieto knižnice a nainštalovať ich, čiže na jednoduché príklady vám bude stačiť základná knižnica Groove a tie vrstvy MRAA a ďalšie si nainštalujete, ak sú potrebné. Postup na inštaláciu nájdete na rôznych fórach, napríklad tu je skript na inštaláciu knižnice MRAA. Je to vlastne knižnica od Intelu pre rôzne tieto mikrokontrolérové platformy na podporu rôznych hardwareových komponentov. Takže ak to zosimilizujem, tak pomocou tejto dosky môžete pomocou káblikov pripájať širokú paletu rôznych displejov, akčných členov, senzorov, ovládacích prvkov a podobne a naplno využiť možnosti dosky Raspberry Pi Zero.